No, chlapci a dievčatá, včera som bol v Obi, potreboval som nejaké veci, tak mal som čas, tak som si pomaly prešiel predajňu a mali tam v ponuke set, koš, vrtačka, flexka, 2x baterka, nabíjačka a taška. 350 €. Tak som ostal trošku taký, že nejaké čudné, možno majú preklep v cene, ale nie, nebol. Tak som si spravil ešte Obi aplikáciu, dostal som 5% z ceny, tak cena bola ešte nižšia. Tak ideme si to otvoriť a toto video nesmie vidieť moja žena. Ja priklepovú vrtačku mám od Boschu, ale staršiu, aj flexku, ale už sú v takom stave, že čakám, kedy im dojde životnosť. Nabíjačka 18V40, takže 4A. Takže flexka GVS 18V7. Čo máme? Pálenie. Baterky 18V 4A. 18V 4A krát. Taška. Taška je tá menšia. No a tu je GBH 18V 22. Takže keď som prišiel domov včera a hľadal som to po internete takú zostavu, vyskočil mi Allegro aj nejaká predajňa, ale to bolo 450 € a sa mi zdá, že to bol bez tašky. Takže som ušetril 100 €. To by už možno moju ženičku potešilo. No a sme naspäť, pretože som mal ešte hovor medzi tým. Takže ideme, pootvárame, čo je vlastne vnútri. Začíname s priklepovou vrtačkou. Priklepovka, handlička na utieranie vrtákov od Vazelinky. Knížečky, tu je sú 18V22, toto je fajn, antivibračné. No a ja mám tú nižšiu verziu, ale s kufríkom, ale táto má silnejší príklep. Takže toto bola, zabudol, doraz. To vlastne už to si dám do tašky, takže toto má príklepovka, flexička, uvidíme, či bude mať aj ručku a ochranný kryt, tak to by zase mala byť samozrejmosť na tejto veci. Takže ochranný kryt je plastový, človeče, a nie, pozor. Aha, dobre, plastový, kovový, rúčka, šrouba a na uvoľnenie kotúča, knižky a samotná flexka. Super. Dobre. Šroubík. Tak, baterky klasika, ale čo ma zaujíma, bude rok, ktorý tam je. Keďže máme rok 2025, zvyknú tieto akciové veci mať staršie baterky. A to už sa mi stalo viackrát. No, nie je to také zlé. 11.24. Takže OK, 11.24 nie je zlé. Minule som kúpil tiež niečo, ale boli tam 3-ročné baterky. Takže ďalšia baterka. Tak. 11.24. Tak, vy ste boli narovnak.
všetko vybité. Iba jedna palička, to asi dám. Hneď zabehneme nabíjačku. Dáme to nabíjať. Dobre, takže ostáva nám... Toto si budem musieť trošku, už som sa s tým stretol, ale nepamätám si, na čo je ten plastový. Trošku budem musieť naštudovať. Takže toto, nabíjačka, dokumentácia. Takže 18 V 4 amperová, rok výroby je 1024, takže super, celkom nové veci. Takže, paráda, ja som spokojný. Urobil som si radosť. Zase. Tašku. Otvoríme ešte. Taštička. No, flexik. Aha, čo sme mohli? Okay. Super.